Dobre, tak ja sa predstavím. Ja som Marci, niektorí ma už asi poznáte. Som trauma preživšia psychologička a terapeutka a zároveň odborníčka na jej liečenie a na všetky veci s tým spojené, reguláciu nervovej sústavy, neuroplasticitu mozgu a tak ďalej. Stále sa v týchto oblastiach vyvíjam a učím, liečím seba a liečím druhých. Takže na tej ceste som veľa, veľa pochopila a vlastne niečo z toho budem aj dnes odovzdávať. Zároveň som vlastne zakladateľka platformy www.novapsychologia.sk, z ktorej vám aj píšem pravidelne, kto odoberáte e-maily. Takisto som zakladateľka trauma konferencie. A v tejto chvíli sa chcem opýtať, že koľko z vás už so mnou buď absolvovalo nejaký webinár, program, trauma konferenciu, boli mojimi klientmi. Keby ste zvýhli svoje fyzické alebo elektronické ruky, tých, čo vás nevidno, že aby som vedela, kto ma zažíva, teraz počuje prvýkrát a možno aj teda tému traumy. Super. Nebojte sa zdvihnúť elektronické ruky. Sa teším, že stále viacerí z vás sem pribúdajú. Vidím, že sú tu aj nejakí bývalí absolventi somatickej cesty. Výborne. Vítam ťa, Radka. Ale sú tu aj noví a tak s tým sa tiež teším, lebo podľa mňa by viacej ľudí malo počuť tie veci, ktoré si tu dneska povieme a to možno prídete na to. Takže ja by som teraz prezdielam, môžete dať ruky dole. Takže dneska si budeme hovoriť o tejto téme, o dôležitej postupnosti pri liečbe traumy a regulácie nervovej sústavy a lepšieho spojenia so sebou. Takže to už vlastne v tom názve môžeme badať, že trauma dysreguluje našu nervovú sústavu a odpája nás od seba, odpája nás od našich tiel a odpája nás od iných tiel, od druhých ľudí. A o tom bude dnešná prednáška. A ešte vlastne aj v tom názve sa skrýva to, že na to, aby sme, počkajte, ja to tu klikám, na to, aby sme tú trámu vlastne z toho tela uvoľnili, je dôležité dodržiavať istú dôležitú postupnosť, aby sme boli úspešní pri liečbe traumy. A tí, ktorí zostanete až na záver dnešnej prednášky, tak vás čaká aj ochutnávka nejakého somatického cvičenia a zároveň jeden darček. Takže dúfam, že sa vám podarí zostať. Bolo by škoda, keby ste to zmeškali. Väčšina ľudí je živých, ale nežije naplno. A tu by som vás možno pozvala si možno sa tak naladiť na seba a na svoj život, že kde si vy prídete živí, v ktorých situáciách máte pocit, že ste naplno živí a naopak, že akú veľkú časť života vlastne len nejak prežívate alebo prežívame. Ja to volám, že len tak existujeme. Snažíme sa len ako ten okamih prežiť. A naozaj táto schopnosť alebo kapacita byť živý naplno veľmi súvisí s tým, že ako máme traumatizované telo, lebo to telo vlastne trauma dostáva do takého len prežívania, alebo ja to volám, že boj o prežitie. A možno tuto je dobrý čas, že by sme si aj na začiatok vyskúšali jedno somatické cvičenie. Čo poviete? Takže jedno dáme na začiatok a jedno dáme na koniec. Tak vás poprosím, skúste si dať takto ruky
spolu so mnou a len si všímajme, že čo to robí s naším dýchom, s pocitom v tele. S myšlienkami. Tom druhá pozícia, že ľavá ruka na čelo, druhá zo zadu hlavy. Zo zadu dáme ruku na srdiečko alebo na hrudník. Ja už mám spontánny hlboký nádych, čo je taký signál, že nervová sústava sa mi uvoľňuje. Prehlbil sa mi dých. Z čela si dáme na podbrúško ruku. A potom posunieme ručku na nadbrúško, nad pupok a druhú dáme medzi krk a temeno hlavy zozadu. Môžete si vidieť niektorí aj zavrieť oči alebo ich nechať otvorené, ako vám je lepšie. A len si všímajte, že aký efekt to na vás má toto cvičenie somatické. A potom na záver za takých základných 5 pozícií a môžete si vybrať jednu z nich, ktorá na vás najviac fungovala a v tej aj možno chvíľku spočinúť, že aj dlhšie. Alebo si len zložiť ruky a nechať to dosadnúť. A budem rada, ak teraz nacítite nejaký rozdiel v tele, ktorý cítite, ak niečo inak cítite, aby ste mi napísali do chatu. Ja som sa trošku ukludnila viacej. Ani pre môj nervový systém to nie je ľahké. Vláďka píše, že to s ňou neurobilo vôbec nič, aj to je úplne OK. Ako si neskôr povieme, somatické cvičenia niekedy treba cvičiť nejakú dobu, aby sme pocítili efekt, takže aj to je úplne OK. Marcelka píše, že cíti teplo, výborne. Hej, a to už keď cítime teplo, presne, že je to upokojujúce, píše Julka. Lepšie spojenie so sebou. Výborne. Tí z vás, ktorí ste, možno ste tu prvýkrát, tak vlastne takéto vysvetlenie, že čo je trauma, je to akýkoľvek zážitok alebo skúsenosť, ktorý spôsobuje preťaženie a záplavenie nervovej sústavy, ktorá reaguje strachom na to záplavenie. Cíti sa byť ohrozená. Druhé skúsenosti, ktoré spôsobujú traumu, sú vlastne akékoľvek zážitky, kedy je niečoho na nás príliš rýchlo, príliš veľa. Podnetov, ktoré náš senzorický a nervový systém vlastne nedokáza sprocesovať. Môže to byť aj niečo bolestivé, niečo ťažké. Hej, poznáme tú jednoduchú traumu, ako sú nejaké nehody alebo pády z rebríka, autohavárie, záplavy a podobne. Ale takisto trauma môže byť, aj keď bolo niečoho dôležitého príliš dlho, príliš málo. Hej, a to sa často vlastne viaže s tou známou traumou z detstva, kedy sme vlastne nedostali od našich rodičov náš nervový systém to, čo potreboval, aby sa zdravo vyvíjal. Hej, či to už je nedostatok pozornosti, lásky, či to je nedostatok podpory, o ktorej si budeme hovoriť. Alebo naopak vlastne mohlo byť príliš rýchlo, príliš veľa, že bolo od nás čakané, že budeme schopní byť sami skôr, než náš nervový systém na to mal vyvinuté predpoklady.
Moja generácia chodili od prvého ročníka sami do školy, tak dnes myslím si, že žiaden rodič skoro by to nedovolil a vlastne to bolo pre nás v tom čase ako príliš rýchlo niečo, príliš veľa, na čo sme ešte ako nemali zrelosť, hej. Takže trauma nie je len to zlé, čo sa nám nemalo stať a stalo, ale aj to dobré, čo sa nám malo stať a nestalo sa. A tým sa náš nervový systém, ako si ešte o chvíľku ukážeme, vlastne dostal do nejakej obrany. A trauma je, keď vlastne v tej obrane zostal ten nervový systém, naše telo zaseknuté. Hej? Takže trauma nie je niečo zlé, už za čím sme, čo sme zvládli, čo sme spracovali a uvoľnili z tela. To už nemá na nás vplyv. Ale ak sa náš nervový systém zaplavil a tá skúsenosť bola na ňo príliš, či už teda niečím zlým, čo zažil, alebo naopak mu chýbalo niečo, čo potreboval, pretože my ako deti vlastne sa rodíme s dysregulovanou nervovou sústavou a nutne potrebuje náš nervový systém tú koreguláciu toho zrelšieho, dospelého nervového systému. Takže keď tí rodičia tam z nejakého dôvodu pre nás neboli, hej, buď boli príliš zamestnaní, alebo opustili rodinu, alebo mali toho príliš veľa, tak vlastne nevedeli nám pomôcť s tou intenzitou života a ten život bol na nás príliš častokrát. Takže nervový systém sa potom dostáva do obran. Keď sa už rozprávame o traume, tak vlastne rozlišujeme podľa obdobia, podľa trvania. Môže byť trauma buď jednorazová udalosť poškodzujúca nejaká, hej, ako sme sa rozprávali o tých záplavách, alebo nejaká nehoda, znásilnenie, alebo to môže byť nejaké obdobie ako vojna, ako korona bola vlastne obdobím také globálnej kolektívnej traumy. A môže to byť nejaká šikana v triede, môže to byť nejaký toxický vzťah, ktorý proste vieme, kde je začiatok a kde je koniec tej záťaže na náš nervový systém. A potom trauma môže byť aj celé detstvo. Hej? Keď sme sa už narodili do dysfunkčnej rodiny, tak vlastne koniec tomu zlému bol v nedohľadne a vlastne pomery doma nikdy neboli úplne OK, alebo neboli OK veľmi dlho. Takže náš nervový systém vlastne ani nemohol vlastne z toho nejakým spôsobom vystúpiť, lebo sme boli závislí od toho domáceho rodinného prostredia a museli sme sa na to nejak adaptovať. Takže v tom prípade už hovoríme o nejakej vývinovej traume, attachment traume alebo traume z detstva. Ja už zdieľam inak, Marci, tú prezentáciu, tak napíšte prosím ostatní, že či ju vidíte. Vidia, myslím. Alebo ja ju vidím. Výborne, Dobre, ďakujem. tak hovor, keď pôjdeš na ďalší Môžeš slajd. ísť vlastne na ďalší. Asi si teraz ako potrebuješ asi pinnúť, alebo vidia všetci? Áno, vidia, super. Takže z toho, čo som povedala, vlastne vyplýva, že trauma nikdy nebola v tom zlom príbehu, ktorý sa nám stal, ale vždy bola v našom tele, v našej nervovej sústave. A to, čo vlastne v nej ten príbeh spôsobil, aké stopy v nej zanechal. A preto častokrát aj nefunguje len vlastne sa rozprávať o tom príbehu a väčšia pozornosť potrebuje byť dávaná na tie následky, ktoré si nesieme. A to je vlastne aj pozitívne, lebo minulosť nezmeníme, to zlé akoby neodstránime, ale tie následky, ktoré si nesieme v našej nervovej sústave, tak s tým vieme pracovať. A traumu vieme vlastne uvoľniť z tela. My máme na to, naše tela sú tak nadizajnované, a to si povieme, keď budem hovoriť o zvieracej ríši, naše tela sú nadizajnované na to, aby aj veľmi ťažké udalosti vlastne vedeli zo seba uvoľniť. Hej? Ale potrebujú na to tie správne podmienky, tie správne okolnosti, ktoré keď nie sú, tak si vlastne tú traumu a ten traumatický stres proste budú nosiť so sebou. Ešte som možno zabudla povedať, že keď budete mať akúkoľvek otázku,
tak jednak sme dostali veľmi veľa otázok pri registrácii. Mám tu 5 strán otázok a tu môžeme byť do polnoci, ale nesrandujem. A jednak môžete písať kľudne otázky do chatu. Ďalej. Žijeme spôsobom, akým nie sme vyvinutí žiť a ktorý nám spôsobuje utrpenie. Sme vyvinutí prežiť záťaž a následne sa zotavovať, liečiť a prosperovať. Žiaľ, väčšinu času žijeme v strese, v pocite ohrozenia a v režime boja o prežitie, nie uvoľnenia. Kto sa s tým identifikuje? Hm. Hm. Takže to je asi ako keby ten hlavný odkaz. O tomto už hovoril, vidím, že veľa z vás, o tomto už hovoril vlastne úplný priekopník prvý v rade, Peter Levine, ktorý vlastne pozoroval vo zvieracej ríši, že počas dňa sú zvieratá lovené, lovia, naozaj zažívajú veľký stres a záťaž, ale potom na sklonku dňa si označkujú svoj bezpečný priestor a tam vlastne ich tela, ten naakumulovaný stres vlastne zo seba dostanú von, ho vytrasú, sú nerušené, lebo majú ten svoj bezpečný priestor, relatívne bezpečný priestor. To treba aj povedať, že v našom svete nemáme že úplne bezpečný priestor, ale potrebujeme si vytvárať také tie relatívne bezpečné priestory, kde môžu naše tela vstúpiť do fázy rest, digest and repair, do fázy regenerácie a oprav, a môžeme tie vlastne náročné, traumatické, koľkokrát zážitky vlastne spracovať a uvoľniť z tela. My ale častokrát tie naše tela máme ten stres a tú záťaž naakumulovanú v nich, nevieme dokončovať tie skúsenosti zaťažujúce, poškozujúce a nesieme si ich v sebe a dokonca si nesieme, ako aj sa v tých otázkach odrážalo pekne, že transgeneračná trauma, tie naše tela nesú záťaž ešte aj z minulých generácií. Častokrát. Že vlastne tí vaši predkovia nemali zregulovanú nervovú sústavu a nevedeli zregulovať vašu nervovú sústavu, respektíve ešte viacej dysregulovali. A vlastne ty chodíš po svete s tou dysregulovanou nervovou sústavou a vlastne teraz je štafeta na tebe. Takže ja veľakrát hovorím, že nenesieme vínu za to, v akom stave sú naše tela, ale nesieme zodpovednosť. Hej, že nemôžeme za to, do akých tiel sme sa narodili a čo sme zažili. Špeciálne nie v detstve. A ja verím, že ani neskôr nad veľa vlastne našimi zážitkami nemáme kontrolu a nemáme to úplne v rukách, čo sa nám stane zlé, ani dobré, že proste tie naše tela nejakou formou traumy prejdú, či väčšou alebo menšou, skoro každé, alebo by som povedala, že každé, keďže sa rodíme do traumatizovanej spoločnosti. Ale vlastne je už teraz dneska taký čas, že vieme s tým lepšie pracovať, kým naši predkovia vlastne mali veľmi obmedzené zdroje a vlastne len naozaj potrebovali prežiť. Ďalej. Tu by som chcela vyvrátiť také 3 mýty, ktoré sa nesú v spoločnosti. Hovorí sa, že čas lieči všetky rany, tak čas nelieči všetky rany, niektoré rany lieči, ale nie všetky. A naozaj ja mám klientky a klientov, ktorí môžu byť 10, 20, 30 rokov napríklad po nejakom ťažkom rozvode a nejakom pocite zrady, z nevery manžela a podobne a stále ich telo je vlastne zaseknuté v tej bolesti a nevie sa pohnúť ďalej a dať šancu novému mužovi. Takže vidíme, že čas tie rany proste nevyliečil všetky a že je tam naozaj potrebná pomoc. Ďalší taký mýtus, čo sa hovorí, je, že čo ťa nezabije, to ťa posilní. A nie všetko, čo ťa nezabije, ťa posilní. Že my všetci sme to zlé, čo
čo sa nám stalo v živote, prežili, lebo sme tu, hej. Všetci z nás, čo tu dnes sme, tak naše tela to prežili, ale nesieme si následky častokrát. Tá minulosť má vplyv na našu prítomnosť. A pokiaľ ten traumatický stres tela neuvoľníme, tak tá budúcnosť nebude iná. Veľakrát. Čo nás posilní, čo tam je to pozitívne, je možno niečo, čo sa hovorí čomu sa hovorí posttraumatický rast, čiže máme nielen posttraumatickú stresovú poruchu, to sú všetky tie symptómy, ktoré kvôli traume zažívame, ale dobre spracovaná traumatická skúsenosť vedie k rastu. Hej? Ako hovorí môj učiteľ, to je proste potom tá pôda, kde my na základe toho sme zrelší, nejak viacej poznáme život, vieme tú bolesť rozpustiť a vieme byť ďalej ako niekto, kto to nezažil možno aj, hej, ale to je naozaj, keď je to dobre spracovaná trauma. A posledný mýtus, zo zlého, z traumy sa treba vyrozprávať. No, samozrejme, niekedy to pomáha. Niekedy to pomáha, ale nestačí. A niekedy to vôbec nepomáha. Naopak je to retraumatizačné, keď sa k tým príbehom vraciame a ich vlastne verbalizujeme a opakujeme ich dokola. Takže tam tiež je taký otáznik, že závisí kedy. A z mojej skúsenosti bez toho rozprávania príbehu a spojenia s prežívaním to ani nemá veľký efekt. A ja teda musím povedať, že keď som rozprávala, keď ja som chodila k psychologovi o mojich traumách, tak vlastne mňa to tak vypínalo z tela, že ja som vedela fakticky rozprávať o tom, ale ja som nebola spojená s mojimi pocitmi v tele a s prežívaním. Proste bolo to zaplavujúce a bolo to presne to, čo som na začiatku hovorila, že trauma je príliš rýchlo, príliš veľa. Proste toľko vnemo, že ja som sa vždy odpojila z tela a rozprávala som o tom, ako keď vám reportér v televíznych novinách reportuje o tom, že 350 ľudí zomrelo pri leteckej katastrofe, ale hovorí to takým neutrálnym hlasom, že ako keby sa nič nestalo veľké. Takže to sa ako obetiam traumy často stáva, že buď si to ani nepamätáme, čo sa nám stalo, nemáme ani prístup vlastne k spomienke, pretože keď sme zaplavení emočne, tak nám kognitívne centra, hypokampus nám vlastne vypadáva. Hej, nerobí sa tam zápis v mozgu. Lebo vlastne amygdala a emočné centra sú zaplavené. Takže a zároveň je to aj ochranná funkcia, hej, ako keď vlastne aj také, že keď naše telo upadne do bezvedomia, hej, tak tam tiež vlastne nás vypne, že je tá bolesť tak príliš veľká, že telo už to nedokáže senzoricky spracovávať a vlastne vypne vedomie, hej. Potom častokrát si ani ľudia majú amnéziu na tie veci, lebo vlastne tak sa to telo chráni, hej, pred bolesťou a pred zaťažou. Takže ani nemáme prístup, alebo niektoré traumy sú z takého obdobia, kde ani nemôžeme si pamätať, lebo to bolo skôr, než sme mali 3 roky, respektíve ešte prenatálne obdobie, respektíve perinatálne pôrod a tak ďalej, čiže sme si ani nemohli pamätať, ale naše tela si pamätajú. A to je vlastne ten odkaz, že naša vedomá mysl si to nepamätá, ale naše tela si to pamätajú. Ďalej, Majka. Takže traumatický stres uložený v tele nevylieči čas. Keď nie je z tela uvoľnený, vedie k chorobám a obmedzenému životu, nespokojnosti a dysreguluje náš nervový systém. Nemusíme si ho byť vedomí, je skrytý v tele a kumuluje sa v čase. Čiže častokrát ešte vieme akoby fungovať, ešte sme sa to zdá, že sme OK a vlastne príde posledná záťaž, posledná traumatická udalosť a preto aj vidíme, že s vekom sa nám niekedy ťažšie a ťažšie funguje. Poznáte to?
že vlastne ešte nejak, keď sme boli mladší, tak sme si nejak vedeli poradiť, ale potom vlastne príde ďalšia rána, ďalší šok, ďalšia nejaká záťaž a vlastne nám začne kolabovať systém, hej? Či už fyzicky alebo psychicky a začne pribúdať symptómov. Toto veľmi pekne vlastne, preto hovorím, traumatický stres je kumulatívny, hej, že on sa tam zbiera. A preto aj veľakrát, keď sa napríklad stane nejaká havária, dvaja ľudia zažijú to isté, tak jeden sa 3 dní sa otrasie a môže chodiť späť do práce a ďalší vlastne sa zrúti, má nočné mory z tej havárie, má úzkosti, nevie výjsť z postele, trasie sa, má nejaké bolesti v tele a tak ďalej. Takže to druhé telo pravdepodobne už si v sebe nieslo oveľa viacej záťaže predtým. A preto aj vieme, že napríklad vojaci, ktorí boli nasadzaní na misie a vlastne sa vrátili domov, tak si väčšinou tú posttraumatickú stresovú poruchu nesú tí, ktorí aj v detstve vlastne zažili nejakú traumu. Takže ich systém je vlastne zraniteľnejší. Už si v sebe niečo niesol. Ďalej. A to je len taký ako keby názorný príklad, že asi ako vyzerá náš mozog. A že máme 3 mozgy, máme plazí mozog, máme cicavčí a ľudský, to je ten neokortex, mysliaci mozog a evolučný výdobytok človeka. No ale keď sa vlastne telo dostáva do obrany, čož je vlastne pri každej traume, sme v obrane, tak sa vlastne zapína náš zvierací mozog, plazy a cicavčí. Takže preto v tých záťažových situáciách akoby ani nemáte prístup k vášmu mysliacemu mozgu, hej? Keď si len všimnite, že keď niečo, ja neviem, nejaký ostrý zvuk niekto zatrubí, tak vaša hlava automaticky sa obzerá, že to ani ten senzorický systém navníma ohrozenie a on ani nepríde to do vyššieho mozgu a nezačnete rozmýšľať, že otočím sa, pozriem sa, či je to relevantné, nie je to, ohrozuje ma to, neohrozuje ma to, proste automaticky vám hlava sa otočí smerom k zvuku. Takže a takisto, keď stretnete v lese medvedia, tak vaše nohy hneď začnú utekať. Povedzme, že tam ani nepríde na to rozmýšľanie, hej? A je to tak aj správne, lebo tá príroda vlastne, keď je stav ohrozenia, chce, akože preberá kontrolu ten zvierací mozog, aby sa skrátil reakčný čas, hej? Aby sme tam nestáli a nerozmýšľali, že čo urobíme, keď potrebujeme utekať pred nejakým predátorom. Ďalej. No a tu sa vlastne dostávame k tým hlavným vlastne stavom nervovej sústavy. Takže tu sú nejaké latinské názvy. Zelená zóna je ventravagálny parasympatikus. To je vlastne stav akože pohody. Tam by sme mali byť 80% času, čo najviac. Keď sa stane niečo zlé, tak vlastne nejaké ohrozenie, nejaký spúšťač, tak vlastne ideme najprv do tých aktívnych obran, tam sa nám aktivizuje sympatikus a sympatikový okruh a snažíme sa to zlé odstrániť cez aktívne obrany, útok a útek. A iba keď to ohrozenie je väčšie než naše zdroje, naše možnosti, tak vlastne ide telo do pasívnych obrán, zamrznutie a disociácia alebo odpojenie sa a snaží sa prežiť cez tie pasívne obrany. Takže až keď zlyhajú aktívne obrany, ide telo do pasívnych obrán. A tam sa aktivuje vlastne tá zadná časť parasympatikového systému, dorzavagálny parasympatikus. Za všetky tieto stavy našej nervovej sústavy vlastne môže, ukážeš ďalší slajd, Majka? Blúdivý nerv, nervus vagus, ktorý je najdlhší nerv našej nervovej sústavy a je súčasťou autonómneho nervového systému. To je to, čo som spomínala, že
ten systém nemáme pod kontrolou vedomou, hej? Ten nejde do nášho vyššieho mozgu, ale začína v strednom mozgu a vlastne inervuje svaly tváre, zrak, uši a potom vlastne ide cez hltan, hrtan, dole miechov a inervuje všetky dôležité orgány. Takže od žliaz s vnútorným vyučovaním, čiže hormonálny systém je ovplyvnený, tep srdca, srdcová činnosť, plúca, dýchanie, trávenie, až končí vlastne v pánve a pohlavné orgány inervuje. Čiže toto sú všetko vlastne fyziologické centra, ktoré sú ovplyvnené týmto blúdivým nervom. Podľa toho, ktorú časť toho nervu máte aktivovanú, tak podľa toho aj to má efekt na tie orgány. Ďalej. Takže tuto je nejaká krivka zdravej nervovej sústavy, tá čierna. A ako vidíte, ako som spomínala, že keď človek stretne nejaké ohrozenie, tak vlastne prvé máme biologicky vrodené aktívne obrany a keď odstránime to zlé, tak sa vlastne zdravá nervová sústava vracia späť do pokoja a harmonie. Prípadne má aj potom nejaký backlash alebo teda nejaký následok, že sa budeme potom cítiť unavení, hej, takže taká zdravá nervová sústava je zhruba 80% času v zelenej zóne a tých 20% času akoby používa nejaké obrany vrodené na to, aby odstranila nejaké nebezpečenstvo alebo nejakú hrozbu, nejakú záťaž, sa s tým vysporiadala cez aktívne alebo pasívne obrany. Ďalej. Takže pre tú červenú zónu, čo je línia vlastne tých aktívnych obrán, keď stretneme leva na pušti, tak vlastne hneď nám začne, je to stav aktivácie, hej? Čiže náš nervový systém sa začne aktivovať do útoku alebo úteku, takže začne nám byť srdiečko rýchlejšie, začneme vlastne nám prúdiť krv do svalov, aby sme vlastne sa mohli rozbehnúť alebo bojovať. Samozrejme, telo vyberá, že či útok alebo útek podľa tej veľkosti toho hrozenia, že keď si prípada, že je silnejšie, tak zabojuje, keď si prípada, že takže ja neviem, pavúka zabiješ, ale keď stretneš leva, tak začneš utekať prirodzene, hej, že telo sa hneď rozhodne v tej minúte, že ktorá z tých obrán, alebo sekunde dokonca, bude najistejšia, ale keď vlastne tá hrozba je príliš veľká a prevyšuje naše zdroje, naše schopnosti, respektíve sa nám nepodarí v tom okne tolerancie, čo je zhruba 15 minút, si poradiť s tým zlým, tak vlastne padá do modrej zóny. To už hovoríme, čiže červená zóna je stres, modrá zóna už je trauma. To už je zóna traumy. A vlastne ľudia, čo sú častokrát zaseknutí v tej červenej zóne, inklinujú vlastne k tej sympatikovej aktivácii, tak majú rýchle myslenie, rýchle konanie, veľa emócií, a sú impulzívni, cítia akoby veľa stresu v tele, naozaj sú takí akože aktivovaní až hyperaktivovaní. Workoholici, hyperaktívni ľudia, čo nevedia obsedieť, nevedia si vydýchnuť, vlastne majú nervový systém neustále v tom nabudení a hovoríme, že je to taký škrečok na bežiacom kolese, hej, a tam sú často prípadné nespavosti, úzkosti a v tej akože vyššej červenej zóne ide to až do tých agresívnych reakcií, čiže nejaký hnev a agresia. Hej, napríklad narcisti sú často zaseknutí v tej červenej zóne. Tam je veľká inklinácia vlastne k boju, k tej odpovedi bojom. Ďalej. No a potom máme ľudí, ktorí zase sú akoby zaseknutí v tej modrej zóne toho dorzovagálneho parasympatika a tam to telo už vlastne je v režime, že bolo toho na nás príliš, potrebujeme šetriť zdroje, potrebujeme sa chrániť tými pasívnymi obranami. Takže ideme na minimálny režim, zatvárame, už nebudeme bojovať, už sa nebudeme snažiť, a už sa snažíme to zle len vydržať, len prežiť. A tam vlastne nastáva to
zamrznutie, kolaps, disociácia. Čiže vlastne červená zóna je ešte o takých vonkajších obranách a modrá zóna je už o takej vnútornej obrane. Hej, tam je to známe video Petra Levina, kde ten tiger, tú laň vlastne chytí za krk a si ju odnáša a jej telo už je také ochabnuté, tak vlastne tam vlastne to jej telo už išlo do kolapsu. Ale čo je potom zaujímavé, že on si ju položí, myslí si, že je mŕtva, že ona vlastne predstiera smrť, ide si po svojom, si myslí, že už je jeho a ona sa vlastne v jednej chvíli zobudí, otrasie a ubzí k nemu. Takže naše tela ako keby niekedy naozaj, že idú, keď vyhodnotia, že toto je tá najlepšia obrana, tak idú vlastne do týchto pasívnych obran. A tam naozaj si povie, že nestojí mi za to bojovať, len zatním zuby, len to vydržím, hej. A v tejto zóne už máme akoby naopak, že málo energie, pomalé myslenie a konanie, dokonca je tam utlmená emocionalita, častokrát až taká rigidita, vyčerpanie, ťažoba, depresívne myslenie, hej, môžu tam byť už prítomné myšlienky, aký to má zmysel. V tejto zóne sú prítomné rôzne chronické bolesti, je to stav už vlastne aj vyhoretia, slabosti, strata sily, bezmocnosť, paralýza. A samozrejme je to o tej miere, hej, toho môže byť len letmá nejaká zóna, modrá, kde cítim len nejakú únavu a môže to byť úplný až fyzický a psychický kolaps. Ďalej. No a zdravá zóna je zelená zóna ventravagálneho parasympatika, tam sa chceme všetci dostať, kde je to vlastne taký, sme v takom svojom strede. Máme takéto živé, kľudné vedomie, sme spojení so sebou, so svetom, dokážeme byť v prítomnosti, hej, tam v červenej zóne nám behajú myšlienky dopredu, dozadu, do budúcnosti, do minulosti. Tu vieme byť tu a teraz, sme uzemnení, tam je zóna, kde sme najzdravší a kde sa naše tela vlastne cítia v bezpečí. Kdežto v tej červenej a v tej modrej zóne sú naše tela v obrane. Tam nemajú pocit bezpečia. Ďalej. Ešte poviem k zelenej zóne, alebo dobre, poviem vlastne, čo je červená krivka. Červená krivka, takto už vyzerá nezdravá nervová sústava. Nezdravá nervová sústava je veľmi málo v zelenej zóne, alebo takmer vôbec, alebo aj vôbec. Hej, že väčšina z nás máme nejakú kombináciu červenej a modrej zóny. Že nejaké časti sú ako keby stuhnuté, stiahnuté, napäté, zamrznuté a nejaké časti sú rozbehnuté a v strese, hyperaktivované. Častokrát to pozorujeme aj v takom životnom štýle, že v pondelok ráno sa zapneme, ideme do tej červenej zóny, proste fičíme celý týždeň na plné obratky, proste ani sa nezastavíme, toto a toto a toto, stále ďalšia vec. Potom príde piatok, úplne vypneme a vlastne spadneme do tej modrej zóny, kde už vlastne nemáme energiu na nič, nemáme energiu ani zdvihnúť pero zo zeme, na to, čo si navariť alebo ísť niekam na výlet, že naozaj ten systém je vyčerpaný, je v takom vlastne kolapse a v pondelok ráno sme celý víkend v kolapse a v pondelok ráno zostávaš v posteli do poslednej možnej chvíle, kým vlastne vytvoríme stres. Traumatizované tela sú často tela, ktoré prokrastinujú, ktoré musíme vytvoriť vlastne časovú tieseň, aby sa nám vyplavili stresové hormóny a tie nás aktivovali z tej modrej zóny do červenej, kde už vieme fungovať. A vlastne len prepíname červenú a modrú zónu. Skoro nič nerobíme v takej tej pohode, v takej tej pokojný a živý. Hej, červená zóna sa hovorí, že je
Síce sme živí, ale až príliš sme nepokojní. Zelená zóna je, že sme pokojní a živí a modrá zóna je, že síce sme pokojní, ale sme málo živí. Hej, že sme takí polomrtví, vetchí, proste pasívni, nevieme sa pre nič nadchnúť, všetko nám príde zaťažko, musíme sa premáhať. A v podstate, keď sme traumatizovaní v tele, tak sme v tej modrej zóne vždy, do nejakej miery. A vlastne používame stres, aby sme sa z tej modrej zóny vyťahli. Dáva to zmysel? A ten stres môže byť rôzny. Či sa tým, že budem odkladať úlohy na neskôr, že budem meškať na poslednú chvíľu, že budem veľmi ľahko vchádzať do nejakých škriepok. To všetko vlastne nám pomáha vylúčovať tie stresové hormóny, adrenalín, noradrenalín, kortizol, ktoré nás vyťahujú z toho zamrznutia a naozaj, že potrebujeme sa dostať naše tela do stresu, aby sme sa rozhýbali. Dáva to zmysel? Hej, a potom tamto vieme spraviť a potom zase padneme do tej modrej zóny. Ešte taká následok traumy je aj, že sme v tej červenej zóne, v takej tej hypervigilancii alebo v strehu, hej, že vlastne náš nervový systém sa necíti bezpečne s nejakým uvoľnením. Necíti sa bezpečne, cítiť sa bezpečne, hej, že musí nejaká časť nás vlastne stále zostáva v strehu, v pozore, potrebuje kontrolovať situáciu, potrebuje strážiť, čo sa bude diať, že máme tendenciu byť buď dominancii, alebo naopak submisii. A to je celkovo vlastne taká typické pre traumu byť vlastne v týchto rôznych extrémoch. Hej, že traumatizované telo bude proste, že prehnane emocionálne, alebo bude tá emocionalita úplne potlačená, buď budeme precitliveli, alebo budeme necitliví. Buď budeme rozbehnutí, alebo budeme spomalení. Buď budeme všetko kontrolovať a mať potrebu všetko vedieť a budeme v hlave, alebo naopak proste necháme druhých, aby o nás rozhodovali a budeme len nasledovať. Hej? Takže badáme v tom nervovom systéme vlastne, že nevie byť v svojom strede, napojený na seba a na druhých ľudí, ale ide v takých tých extrémoch. Hej, červení ľudia sú nebezpeční pre seba a pre druhých. Častokrát sú vnímaní ako ohrozujúci alebo príliš na nás. Nepriateľský. Hej, ten nervový systém ako keby všade vidí nejakého nepriateľa. A naopak modrí skôr sú takí, že seba zraňujúci a síce sú bezpeční pre druhých, ale sú neprítomní, hej. Neviem, niektorí z vás, ak ste mali rodičov, že síce ako tam bol, ale vlastne tam nebol úplne. Nebol emočne dostupný, bol vypnutý, bol proste síce milý, ale ako keby nebol tam pre nás. Hej, to je minimálne môj zážitok jedného z mojich rodičov, takže častokrát sú tam poruchy príjmu potravy a trávenia, spomalené všetko je, samota, opustenosť, bezmocnosť, otupenosť, rezignácia. A v červená aj modrá zóna, hej, to je zóna, kde sa nachádzajú aj fyzické choroby. Ďalej. Ešte by ste mi mohli možno teraz si pozriem, že ktorí ste sa v tom našli. A môžete možno aj napísať, že či ste zelený, či ste zelený, modrý, červený, alebo ste červenomodrý. Ja sa hlasím k červenomodrým, ale odkedy robím prácu s traumou, tak moja kapacita zostávať v zelenej zóne sa zväčšuje. To je tá dobrá správa. Mhm.
Áno, červená zóna vedie aj k takej agitácii, ADHD, hyperaktivita, workoholizmus, perfekcionizmus. Natália píše, že jej to dáva veľký zmysel, konečne začína rozumieť, čo sa jej celý život dialo. No. A opäť, to nie je, že sa náš rozum tak rozhodol. Naše telo vstúpilo do obran. A keď sa rozprávame o traume, tak vlastne my z tých obrán akoby tie tela nevedia vystúpiť same. Čiže aj to zle už môžete byť za tým, ale to telo zostáva stále v tej obrane zaseknuté a je vlastne pripravené na hrozbu. Ono sa necíti bezpečné z tej obrany, či už sú to tie aktívne obrany alebo pasívne obrany, necíti sa bezpečne z nej vystúpiť. A žiaľ, príroda je tak nadizajnovaná, že prírode je jedno, či vy ste šťastní. Príroda sa zaujíma len o jedno, o prežitie. O to, aby ste sa reprodukovali a aby ste prežili. Prírode je jedno, že či vy popri tom viete byť šťastní. A my dneska vieme, že my iba v tej... môžete ma vidieť teraz? Majka, vieš ma dať teraz chvíľu na kameru? Že prírode, my dneska vieme, že vlastne tú kapacitu na dobré vzťahy a kapacitu byť sami sebou, robiť, čo chceme, a byť primerane spoločensky zapojený vo vzťahoch, tak to dokážeme iba z tej zelenej zóny. Čiže tá schopnosť spontánnosti, hrávosti, kreativity, rastu, hej, to si ešte povieme, tá je možná len v tej zelenej zóne. Pokiaľ je naše telo v obrane, tak sa proste bude brániť a nebudeme sa cítiť dobre, možno útočnejší, než by sme museli byť, lebo naozaj ten nervový systém ide všade nepriateľa. Takže je úplne základné sa vlastne zregulovať ten nervový systém a umožniť mu, aby vyšiel z tých obrán a vlastne cítil sa bezpečne v tej zelenej zóne. Môžeme teraz možno vyskúšať také ešte jedno cvičenie. A opäť, keď nebudete nič cítiť, tak aj to je OK. Ako s každým cvičením, niekedy musíme cvičiť viacej, aby sme videli nejaký efekt, ale zase niektorí z vás možno už pocítia niečo hneď. Skúsime si predstaviť pred sebou taký veľký balvan ťažký. Nadýchneme sa do brúška a skúsme ho otlačiť spolu. Nádych. Zapri sa do toho balvanu, až kým sa ti nerovnajú ruky a môžeš zložiť. A vychutnaj si tú zmenu v tele, čo ti to cvičenie prinieslo. Ak sú tam nejaké zmeny, len si to všimni. Ja už mám opäť spontánny hlboký nádych a poďme ešte dvakrát. A vy si určite, ako je ťažký ten balvan. Raz môže byť ľahký a raz môže byť veľmi ťažký. Ešte chvíľu vydrž a zlož. Výborne. Takže niektorí už aj píšete. Dôležité je všimnúť si len, že čo je inak. Ja tiež cítim trochu uvoľnenie v tejto chvíli.
Takže napíšte, že čo cítite, že je inak, aj keby tá zmena bola iba malinká. Hej, ten nervový systém, nechceme príliš rýchlo, príliš veľa, preto mnohé také tie metódy katarzie na zmenu nefungujú, pretože tie sú na náš nervový systém zase niečoho príliš rýchlo, príliš veľa. Ale naopak, keď ideme po malých krokoch, tak ten nervový systém sa potrebuje pomalosť a jemnosť, aby sa vlastne menil. Super. Môžeme pokračovať v prezentácii? Kľudne píšte. Telu sa to páči, výborne. Takže to je už niečo, čo som vlastne spomínala, že čo s nami robí trauma. V podstate trauma nás stúhava naše tela, čiže máme tendenciu stuhnúť, stvrdnúť, odpojiť sa od seba, od cítenia, že zostávame viacej v hlave ako v tele, odpája nás od druhých ľudí a buď nás zrýchluje alebo spomaluje. Zamrznutie sa tiež prejavuje ako neistá vzťahová väzba, buď vyhýbavá, alebo úzkostná, alebo dezorganizovaná. O tom si povieme viacej na somatickej ceste, že aká je, ktorá je aká. A takisto to zamrznutie, tá modrá zóna sa častokrát prejavuje aj týmito obranami, ktoré sú na konci. Podriadenie sa, plač a pripútanie, pretvárka, potreba sa zapáčiť a zavďačiť, naprávanie, perfekcionizmus, ADHD, workoholizmus, väčší pomocník a poradca, zanedbávanie a sebasabotáž, intelekt, som spomínala, že často vlastne máme tendenciu byť v hlave, nemať prístup k pocitom, tlak a premáhanie sa, dominancia alebo submisia, prílišná sebakontrola a rigidita, život v strese, vyhorenie a kolaps, depresia, úzkosti tam ešte chýbajú, poruchy osobnosti, seba poškodzovanie, poškodzovanie druhých ľudí a vecí. Ďalej. A to už len také shrnutie, že v stuhnutom tele je aj stuhnutý duch. Byť vystrašený znamená žiť v tele, ktoré je neustále v strehu, v pozore, na straži. Nahnevaní ľudia žijú v nahnevaných telách. A jeden z mojich učiteľov, Bessel van der Kolk, hovorí, že obete traumy sa nemôžu zotaviť, kým nepríjmu a nestotožnia sa s vnemami svojho tela. Ďalej. Takže tu sa dostávame k konečne tej dôležitej postupnosti, že čo s tým. Tak dúfam, že ste zvedaví. A to už je len taký ako záver, že väčšina ľudí vlastne sa strašne orientuje na myslenie a správanie, hej, ale to sú už len funkcie tej nervovej sústavy. Čiže ako vám pomáha, keď vám niekto povie, že takto sa nesprávaj, alebo lepšie, pozitívnejšie rozmýšľaj, hej. Proste to nefunguje. Takže akékoľvek rady, alebo aj metódy, ktoré vás učia lepšej sebadisciplíne, pozitívnemu mysleniu, ktoré vám odovzdávajú nejaké kompetencie a vás učia inak konať, lepšie vybrovať a podobne a podobne. Práca s afirmáciami, to je vlastne sa takto škrábkame z opačného konca. Naopak, keď sa nám podarí zregulovať nervový systém do zelenej zóny, tak vlastne sa mení naše správanie aj naše myslenie. To je to, čo pozorujeme. Že my potrebujeme fyziologicky vystúpiť z tých obrán a potom sa mení aj naša psychológia. A to už je len taká otázka, že ako môžem cítiť radosť, byť spontánna hráva, keď sa necíti moje telo bezpečí. Že to proste možné nie je. Ako ja môžem vo vzťahoch fungovať
príjemne a tiež hrávo, keď vlastne moje telo zaplavuje nedôvera a strach, keď som zažila nejakú vzťahovú traumu. Takže poďme k tej dôležitej postupnosti, že čo s tým. Ďalej. Dôležitá postupnosť liečby traumy je nadobudnúť ako prvé pocit bezpečia. To je vlastne úplne ako základ akejkoľvek práce s traumou. Naše telo sa potrebuje cítiť bezpečne. A žiaľ, veľakrát, najmä keď máme traumu z detstva, nezažili sme dobrý bonding s rodičmi, máme tam vzťahové nejaké strachy, tak vlastne ani tá verbálna terapia, aj keď je terapeut milý a podporujúci, tak vlastne naše telo sa s ním necíti bezpečne a preto veľakrát aj tá verbálna terapia nefunguje, lebo vlastne telo je napriek tomu, že terapeut hovorí správne veci a je fajn, tak naše telo mu vlastne nedôveruje. Takže niekedy naozaj naše liečenie musí začať ako samoliečenie a aj napríklad cez túto somatickú cestu, ktorú o chvíľu predstavím, lebo vlastne ten pocit bezpečia tam zatiaľ ako keby s druhými ľuďmi nie je, hej, nie je možný. Ďalej. Ďalší vlastne, ktorý potrebuje telo, aby vystúpilo z traumy, potrebuje pocit podpory zažiť. Takže keď sa už bude cítiť bezpečne, tak potrebuje nervový systém podporu. Aj to je niečo, čo sme vlastne, keď sme vyrastali, veľakrát nemali dostatočne. Hej? Necítili sme sa dostatočne bezpečne doma a nedostali sme dostatočnú podporu, ktorú sme potrebovali, aby sme sa mohli zdravo vyvíjať. Ďalej. A tretie, keď je vlastne jednotka a dvojka splnená, tak iba vtedy nastáva vlastne expanzia a rast. Čiže postupne potrebujeme, ako dodáme telu pocit bezpečia, dodáme mu pocit podpory, tak potom ono začne samé aj od seba častokrát expandovať a rásť. To je vlastne zóna, to je stav, kedy už vieme vlastne príjmať nové. Častokrát, ale čo si všímam je, že sú dostupné rôzne kurzy a tak ďalej, coachingy, ktoré sa vlastne sú všetky o expanzii a raste, ale neberú do úvahy, že váš nervový systém nie je v stave príjmania nového, keď je v obrane. Čiže bez toho, aby boli vytvorené podmienky na rast a sebarozvoj, sa snažíme rozvíjať tie tela, ktoré vlastne sú ale zajaté v obranách a ono to proste nefunguje. Takže až keď máme jednotku a dvojku, tak môže nastať trojka. Začneme mať prístup k väčšej radosti, začneme mať prístup k väčšej živosti. Hej, my tých modrých potrebujeme oživiť a červených potrebujeme skľudniť. Až tam vlastne vieme mať viac uspokojivé vzťahy s našim okolím, cítime sa lepšie v našom tele. Až v tej trojke vlastne môže vzťahovosť fungovať zdravo. Ďalej. No a tu vlastne by som chcela predstaviť program, ktorý onedlho povediem. Myslím, že začne niekedy v polke, alebo 20. novembra. Potrvá mesiac, aj keď my to voláme 21-dňová somatická cesta, lebo budete dostávať 21 somatických neuroafektívnych cvičení, ktoré budú pomáhať regulovať váš nervový systém, ale viac menej stretávame sa každý pracovný deň, takže je to mesiac, ale vlastne 21 cvičení a 21 komunít spoločných zažijete. A
A táto somatická cesta, vlastne ju povediem už po tretíkrát, je to, ako ja tomu hovorím, cesta do vašej nervovej sústavy. Pomáham ľuďom vlastne sa zoznámiť s ich nervovou sústavou, pochopiť ju, vedieť sa ako keby spriateliť s tými pocitmi v tele, že čo mi vlastne chcú povedať tie pocity. A celá cesta rešpektuje túto dôležitú postupnosť v liečbe traumy, ktorú som pred chvíľou predstavila. Hej? Čiže môžeš možno ísť na ďalší slajd, Majka. Takže je to poctivá cesta do tvojej nervovej sústavy. Naučíš sa rozlišovať stavy, v akých sa kedy nachádzaš. Dostaneš vlastne 21 neuroplastických somatických cvičení na uvoľnenie hlboko zakoreneného strachu, stresu, úzkosti a traumy z tela. Pracujú tieto cvičenia s neuroplasticitou, čiže vytvoríš si v mozgu nové prepojenia. Modul 1 trvá 7 dní a navodzuje nervovej sústave pocit bezpečia. Modul 2 tiež 7 dní, dáva jej pocit, to sú zase somatické cvičenia, ktoré navodzujú pocit podpory a modul 3 vlastne naštartuje jej expanziu a rast. Teraz by bolo možno fajn aj vyzdieľať tu, ak môžem poprosiť Majku alebo Terku, aby vyzdieľali web stránku, kde sa dozvediete viac. Nie, to ešte, nemyslím teraz na tu, ale môžeme ísť aj naozaj si to pozrieť. Je tam teraz vlastne možné do konca mesiaca, okrem tej somatickej cesty, sme vám tam prihodili aj nejaké bonusy. A to je ten darček, čo som spomínala, že ak si... Majka, budeš teraz dielať tú stránku? Ja som myslela, že do chatu, či by si ju mohla dať. Super. Takže vy, čo ste tu, si ju už môžete aj otvoriť a tam vlastne môžete vidieť aj cenu, aj ako to bude vyzerať a dole sú uvedené aj bonusy, ktoré vlastne s kúpou cesty získate. Povediem, neviem, či možno už aj povediem vlastne taký webinár ohľadom nejakých biohackov a protokolov na nespavosť, chronickú únavu, nadváhu, stres a úzkosti, okrem somatických cvičení, ktoré mám overené, že čo pomáha. A bude tam vlastne v členskej zóne možnosť zliadnúť múdrosť traumy, Wisdom of Trauma s Gaborom Matem. Bude tam táto prednáška o traume a ako vplýva na našu fyziológiu a psychológiu a dôležitá postupnosť je liečenia, čo si vlastne teraz predstavujeme. Bude tam video o liečení vnútorného dieťaťa, uzdravenie z traumy a opustenia a vlastne ten darček pre tých akčných, ktorí si kúpite vlastne somatickú cestu teraz do konca mesiaca, tak vlastne vám pribalíme aj VIP vstupenku na trauma konferenciu. A vy si môžete vybrať ktorú, lebo máme za sebou zatiaľ dve a ešte ďalšia nejaká príde, takže niektorí z vás si kúpili aj vstupenky, takže podľa toho, ktorú už vlastníte a ktorú by ste chceli, nám dáte vedieť a my vám vlastne sprístupníme členskú zónu Trauma konferencie, takže dostanete ešte ďalších 12 rôznych rozhovorov. Chcela by som povedať, že pár vecí o tej somatickej ceste teraz. Môžeš kľudne už tam vrátiť mňa, že čo sú somatické cvičenia. Robili sme si teraz ochutnávku, ale aj keď pre vás nefungovalo, nič ste necítili, tak netreba zúfať. Mne osobne somatická vlastne cesta
zafungovala až 6 týždňov po začiatku tých cvičení. To znamená, že ja som prešla celým programom 21-dňovým a ešte ďalšie 3 týždne som cvičila v svojom vlastnom čase a až tam prišiel taký väčší prielom pre mňa, takže je to naozaj, že ako s každým cvičením. Tu chcem povedať, že somatická cesta nie je taký typický program, že tým stačí raz prejsť a ste hotovo. Je to taký úplný, že základ práce so sebou a s traumou, takže je to vlastne, ja tomu hovorím, že somatická cesta začne a nikdy neskončí, čiže nie je to na tých 21 dní, je to na celý život, a kde vlastne začneme s tými telami pracovať a samozrejme vedieť, že účinky budú také, ako veľa, ako keby toľko dostanete z tej somatickej cesty, koľko jej dáte. Tam funguje to pravidlo ako s každým cvičením, že funguje cvičenie na naše telo iba keď ho robíme. Takže není kurz úplne vhodný pre ľudí, ktorí čakajú, že ich niekto opraví a oni nemusia nič robiť. Treba tam vlastne nejak sa tomu, treba tomu niečo dať. Hej, koľko tomu dáte, toľko z toho dostanete, zvyknem hovoriť. Čo to vyžaduje? Vyžaduje to asi zhruba hodinu času denne. Dostanete každé ráno do inboxu o 6 ráno somatické neuroafektívne cvičenie zhruba na 5 až 10 minút. To si počas dňa precvičujete a večer máme vlastne spoločnú komunitu. Budeme sa naozaj vidieť každý večer. Tá komunita bude trvať zhruba od nejakých 40 minút po hodinu, niekedy hodinu a pol, ale do tých 45 minút vlastne tú hlavnú časť vždy skončíme, potom tam bude priestor na otázky. Niekedy, hej, nie každý krát, ale veľakrát. Takže preto hovoríme, že ten nárok vlastne časový je zhruba hodinu denne, s tým ale, že keď aj párkrát vymeškáte, tak sa nič nestane. Máte prístup do členskej zóny, tam máte vlastne všetky nahrávky, aj cvičenia a vlastne prístup k ním máte už navždy. Vám zostane, čiže naozaj viete tie cvičenia používať dlhodobo, používať ich navždy a viete sa k tomu vrátiť, takže aj keď niečo vymeškáte, sa nič nedeje. Tie cvičenia sú krátke, takže netreba si predstavovať niečo proste, že to je teraz, že hodinu denne budem cvičiť. Sú to takéto pár minútové cvičenia, ak sme robili. Samozrejme, čím viac ich budete vedieť, tak tým máte viacej na výber. Niektoré vám budú fungovať lepšie, niektoré horšie. To sa dokonca aj bude meniť. Budeme mať každopádne tie nácviky v komunite s tým, že vy si sami akoby určujete, že či ste už pripravení ísť na kameru, nie ste pripravení, niekto to potrebuje naozaj, že všetko zo záznamu, lebo ešte sa necíti bezpečne v priestore s inými ľuďmi. Každopádne, kto bude chodiť naživo, tak je možné pracovať potom aj v nejakých menších skupinkách, v trojiciach, kde sa budeme na seba nalaďovať, kde budeme vlastne spoločne cvičiť a všímať si, čo sa deje, ale každý si to vlastne riadi podľa toho, na čo má, či už čas, alebo proste s čím sa jeho nervový systém cíti OK. To je vlastne výhoda toho online, že ja som pokorene začala programy robiť takto a má to nevýhody, ale má to aj výhody, že sa vieme vidieť z rôznych častí, nielen Slovenska a Česka, ale aj sveta, že sme mali žiakov a študentov somatickej cesty naozaj, že z Nového Zélandu, z Islandu, z Cypru a tak ďalej. Takže kde všade sú naši Slováci a Češi, kde sa nachádzajú, tak sa vedia pridať, že nie je to len povedzme v Bratislave, kde sa ja nachádzam, ale naozaj sa môžeme odkiaľkoľvek pripojiť. Čo je ešte také dôležité povedať? Tieto cvičenia vlastne ovplyvňujú ten tónus toho blodivého nervu, to znamená, dostávajú váš nervový systém do tej zelenej zóny. Hej. To je ich schopnosť. Je to postupnosť, ktorá bola vyvinutá americkými neurovedcami, takže nie je to nejaká moja vymyslená postupnosť. Je to niečo, čo je overené, čo funguje. V Amerike je viacero takýchto programov a vlastne tých 21 dní
ide aj o to, aby sme naozaj, že po malých častiach, ale pravidelne spracovali s tou nervovou sústavou. Preto keď sú nejaké programy, že sú, ja neviem, raz do týždňa alebo dvakrát do týždňa a trvajú, to je zase akože hrozne dlho. A zase keby sme išli, jak zase niektoré kurzy, že víkendovka, máme to proste 4 dní od rána do večera, to by zase bolo to príliš veľa, hej? Čiže tých 21 dní je to tak nastavené, že nie je to ani naraz veľa a je to zároveň ako keby pravidelné, dlhodobé, opakované cvičenie a to je jediné, ktoré funguje vlastne, hej. Takže preto to je takto spravené. Samozrejme, je to dosť veľká záťaž aj na mňa. Vy môžete niekedy vymeškať, ja nie, takže ja túto cestu robím maximálne raz do roka. Je skrátená verzia 7-dňová ako ochutnávka, ale všetci absolventi 7-dňové sú pozvaní na tú veľkú cestu, lebo nechceme sa cítiť len bezpečne, chceme aj expandovať a rásť. Takže niektorí skončíme s tým, len sa ako keby dostaneme na nejaké bezpečné miesto a tam sa strašne chceme ako, tam sme doma a nechceme sa stadiaľ pohnúť. Takže ani to nie je úplne cieľ. Cieľ je vlastne vás dostať aj ďalej. A o to sa budeme snažiť. Chcem tiež povedať, že je to taký, ako keby, je to kurz, ktorý mení vzťah s vašim telom z výkonnostného na taký počúvajúci vzťah. Takže doteraz to bolo skôr, že čo sme my od toho tela chceli, aby čoho bolo schopné a kam nás dostalo, čo pre nás spravilo alebo pre druhých, ale teraz sa naučíme viacej vlastne vnímať tie vnemy v tele, viacej sa cítiť a viacej možno pochopiť, čo nám tie pocity chcú povedať. A naučíme sa vlastne meniť ten stav, akom sa nachádzame. Hej? Vedieť sa tam dostať aspoň cez tie cvičenia. Keď už ale hovoríme napríklad o tom bezpečí, tak cvičenia budú vytvárať pre vaše telo, budú mu dávať pocit bezpečia, ale samozrejme možno následne bude potrebné robiť aj nejaké zmeny v živote. Takže tá somatická cesta vás neochráni od toho, aby ste aj potom následne robili aj zmeny v svojom živote, hej, že je to taký, ale by som povedala, vám to dáva ako nástroj alebo nástroje, kde začať, ako si vlastne sa otvoriť novým pocitom. Pre niektorých to možno budú pocity, ktoré doteraz ani k ním prístup nemali, alebo ich nezažili, takže je dobre to ako keby zažiť. Je to v bezpečnom, uzavretom vlastne prostredí a potom sa čaká, že vlastne je možno, že bude potrebné robiť aj nejaké zmeny v tom živote, či už čo sa týka pracovného života alebo súkromia, ale tie princípy, ktoré sa tam naučíte, viete potom vlastne priniesť a možno robiť aj nejaké vonkajšie zmeny. Tiež chcem povedať, že nebude to možno všetko, čo budete potrebovať spraviť, ale vlastne na to, aby sme mohli ísť do tých trám hlbšie a robiť takú, možno bude nasledovať kurz, kde budeme pracovať s časťami traumatizovanými priamo, tak toto je taká nutná podmienka, ktorú pravdepodobne sa nebude môcť nikto dostať na ďalšie kurzy, kto neabsolvuje somatickú cestu. Je to proste úplný základ, hej, pre tú prácu, ktorú ja robím s klientmi. A naozaj skoro všetkým klientom tú somatickú cestu ja odporúčam, lebo dostanete naozaj, že keď čohokoľvek, pri akékoľvek práci bude na toho na vás príliš, tak si viete proste pomôcť. Nezostanete v tom zaplavení. A potom vlastne môžeme ísť a pracovať cieľenejšie. Tu je dobré to a preto vlastne veľa aj mužov sa inak pridáva na somatickú cestu, že tu nie sme v príbehoch. Na somatickej ceste nerozprávame, čo sa nám zle stalo. Jednak je to retraumatizačné veľakrát a jednak naozaj ideme len, čo tu a teraz cítim v tele. Keď si toto zacvičím, alebo vôbec, čo cítim v tele.
aké vnemy, fyzické, emočné. Len si všímame, čiže toto ako keby je veľmi, veľmi bezpečné a preto aj veľa mužov sa pridáva, že je to vlastne taký program, ktorý je atraktívny aj pre nich. Že nemusia rozprávať a pomenovať každú boliestku a tak ďalej. Hej, čo si nesiem v tele, a ten následok, ktoré tá trauma mala v tele, vlastne to si nesiem so sebou. Takže keď sa naladím na to telo a na tie vnemy, tak vlastne je to tam prítomné. Či už vo forme buchajúceho srdiečka, potenia sa, červenajúcej sa tváre a tak ďalej a tak ďalej. Alebo studených rúk, hej, keď máme zamrznutý nervový systém, tak častokrát to telo, hej, nedokrvuje konce, lebo naozaj sa sústredí len o to prežitie a vlastne inervuje len tie najdôležitejšie orgány a preto máme častokrát studené ruky aj nohy. Takisto tá somatická cesta ju odporúčam aj pre páry a rodiny, preto je aj lepšia cena vlastne, keď sa pridáte viacerí. Ak by ste sa pridali viacerí ako dvaja, tak nám napíšte, spravíme vám cenu, ale vlastne ja podporujem liečenie. Viackrát sa už pridala, že celá rodina, alebo v páre, keď tým prejdú obidvaja, tak je to vždy lepšie, lebo vedia potom to využiť a hej, chcem ti niečo povedať, ale cítim, ako mi začína to srdce a zasa mi, že idem do stresu a hej, alebo najprv sa dostaň do zelenej zóny a potom sa o tom porozprávame. V tejto červenej zóne to proste, môj nervový systém to ako nevie to prijať. Proste hneď ide do obran. Čiže máte potom ten jazyk, ktorým sa viete lepšie rozprávať. Takže určite podporujem spoločné liečenie. A to je asi k tomu všetko. To je asi k tomu všetko. Majka, pustíš ešte úplne posledný slajd, ktorý tam mám v tej prezentácii, ktorý tak zhrňa vlastne aj možno, čo ten program, čo tam budeme robiť. Ešte za tým jeden, toto. Obete traumy sa nemôžu zotaviť, kým nepríjmu a nestotožne sa s vnemami svojho tela. Tela obetí traumy žijú neustále v strehu, sú stuhnuté, napäté a pripravené na obranu. Útok, útek, zamrznutie. Kým nenájdu spôsob, ako sa uvoľniť a cítiť bezpečne. Aby sa to mohlo zmeniť, musia si ľudia uvedomiť svoje telesné vnemy a spôsob, akým ich tela reagujú na okolitý svet. Telesné sebauvedomenie je prvým krokom k uvoľneniu tyranie minulosti. Tak opisuje traumu jeden z najväčších odborníkov na jej liečbu, Bessel van der Kolk. Ďakujem, môžeš zrušiť. Ktorý napísal vlastne taký bestseller o traume, doporučujem si prečítať The Body Keeps the Score, alebo po česky telo sčíta rány, alebo telo si pamätá, myslím, v slovenčine to bolo preložené. Dobre. Tak si všimneme, že ako sú na tom naše nervové sústavy v tejto chvíli, lebo bolo toho veľa. Rozprávam teraz asi hodinu aj štvrť. Máte ešte kapacitu na nejaké otázky? Ak vás môžem poprosiť, že teraz na tomto, potom keď bude kurz, tak budeme aj vyvolávať ľudí, ale teraz, že keby ste písali do chatu svoje otázky, lebo toto budeme to zverejňovať, pôjde to pravdepodobne raz aj na YouTube, takže
chceme zaistiť ako súkromie, aby ste potom s tým nemali nejaký problém. Samozrejme, už potom v rámci programu to uvidia len ľudia, ktorí budú v programe. Cena je na stránke. A Natália sa pýta, že kto vyvinul tie cvičenia. Je za tým vlastne polyvagálna teória Stephena Porgesa. Niektoré cvičenia sú od Stephena Porgesa a celková postupnosť je prebratá zo somatic experiencingu alebo metódy somatického naciťovania, čo bola vlastne prvá metóda na liečbu traumy Petra Levina. Záznam z dneška bude dostupný, áno. Vidím, že tu minuloroční absolventi už odpovedajú za mňa na otázky, to je strašne milé. Keď raz absolvujete somatickú cestu, tak každá ďalšia je vlastne za 50%, takže máme ľudí, ktorí boli zatiaľ každýkrát na somatickej ceste, že si to zopakujú, je to taká intenzívne ladenie nervovej sústavy do pohody a harmonie, tak sa vždy teším, keď sa niekto vráti. A čo som chcela povedať? Áno, je tam zľava pre absolventov 7-dňovej somatickej cesty. Vy máte vlastne ten prvý modul, vám odpočítame proste, čo ste zaplatili za 7-dňovú, tak 50% vám odpočítame z ceny tej celkovej cesty. Takže by bolo veľmi fajn, keby ste si to dokončili. A je to naozaj základ k tomu, aby sme mohli ísť ďalej spolu. Takže keďže sa snažím tieto veci robiť nie náhodne, ale aby to bolo bezpečné, tak je pravdepodobné, že každý ďalší kurz bude otvorený iba pre tých, ktorí touto 7-dňovou cestou prejdú. Touto somatickou cestou. Dobre. Rozdiel medzi 7-dňovou a 21-dňovou, no okrem tých prvých 7 dní, ktoré si už zažila, tak ešte tam budú vlastne ďalšie 2 moduly. Okrem modulu bezpečie, tam bude modul podpora a modul expanzia a rast. Súcitné dotazovanie je metóda doktora Gabora Maté. Súcitné dotazovanie potrebujete, keď máte záujem, tak s niekým, kto robí súcitné dotazovanie. To je iná metóda. Ak žijem v narcistickom vzťahu stále, má to pre mňa význam? Ja tvrdím, že má, pretože ten nervový systém potrebuje zažiť pocit bezpečia a aspoň na chvíľku ho zažiť. Niekedy aj taká tá homeopatická dávka toho, keď je správne prijatá, tak to vie celý systém zmeniť. Takže je možné, že to nebude všetko, čo bude potrebné spraviť a aj to chcem povedať, že aby ste boli realisti, že uvidíme, ako zafunguje pre váš nervový systém, ale je to predpoklad ďalšej práce a možno aj individuálnej terapie, ktorú potrebujete. Dobre, ja sa priznám, že v tejto chvíli ja
osobne musím teda brať ohľad na môj nervový systém, že mám akoby dosť a nedostala som sa vôbec k tým otázkam, ktoré ste písali. Takže ja to urobím buď tak, že spravíme ešte nejaký iný webinár, kde odpoviem na tie otázky, ale v tejto chvíli presne ja sa už učím, že kedy môj nervový systém má dosť a teraz cítim, že už by to bolo asi aj na vás dosť. Ale boli úžasné tie otázky. 5 strán otázok sme dostali. Takže cítim, že tá téma rezonuje, že ľudia preberajú zodpovednosť za stav emočný aj fyzický, v akom sa nachádzajú a že sú pripravení sa liečiť. Barborka sa pýta, či môžeme liečiť aj traumu, ktorú nevieme definovať. Napríklad niekto má tak veľa traum, že sa nevie na každú zvlášť sústrediť. A preto presne na tejto somatickej ceste my nejdeme do tých príbehov, my nejdeme vôbec do minulosti, my zostávame v prítomnosti a následok tých traum si, Barborka, nesieš tu a teraz so sebou, čiže všetko, čo potrebuješ vedieť, máš tu a teraz. Máš tu a teraz v podobe symptómov, v podobe pocitov. My častokrát sme zaplavovaní pocitmi, ktoré nesúvisia s prítomným okamihom. Keď nesúvisia s prítomným okamihom, tak je pravdepodobné, že to, čo cítim tu a teraz, súvisí s niečím horším z mojej minulosti. Že vlastne tá trauma podfarbuje moje prežívanie tu a teraz. Čiže my pracujeme s tým, čo tu a teraz cítiš. Dáva to zmysel? Hej, my nemusíme vykopávať archeologicky, čo sa nám stalo, lebo to zlé, čo si spracovala, tomu sa netreba vrácať. A to, čo si nespracovala, čo si ten systém nesie, v podobe nejakých symptómov, úzkosti, depresí, nespavosti, stresu, nervozite a tak ďalej, rôznych obrán, tak to si nesieš tu a teraz to máš každodennosť ich vyvoláva. My nepotrebujeme chodiť ďaleko po vodu, lebo tie následky traumy si tu a teraz nesieme v našich telách. V podobe toho, ako rozmýšľame, v podobe toho, ako sa cítime, v podobe toho, ako sa správame. V podobe chorôb aj. Presne. A to už dneska vieme na základe tej štúdie z 90. rokov Adverse Childhood Experiences, ACEs Study. Tá štúdia potvrdila, podľa toho, aké máte skóre záťaže z detstva, aké je vaše trauma skóre, tak oni vedia odhadnúť, aké fyzické, psychické choroby budete mať neskôr, 20, 30, 40 rokov neskôr. A že obete traumy z detstva majú oveľa väčšiu náchylnosť na všetky chronické ochorenia, tendencia k obezite, k závislostiam a tak ďalej. Hej, takže dneska niekto, kto tvrdí, že ja som nemala šťastie, lebo som ochorela, tak to je len neznalosť vlastne niečo, čo už dávno máme vyskúmané, že to nie je nejaká náhoda, keď my akoby ochorieme na nejakú špeciálne chronickú chorobu, hej. To sa nestane len tak z ničoho. A vlastne to je tá zmena v tej psychológii, že dneska už ako keby sa učíme, jednak, že už sa toľko nesústredíme na diagnózy, ale že sa sústredíme, že tie symptómy, syndrómy a diagnózy, pod tým sa vlastne nachádza nejaký traumatizovaný nervový systém. Že oni sú len nejakým prejavom tej traumatizovanej nervovej sústavy, ktorá nemá pocit bezpečia, ktorá nesie v sebe nejakú extrémnu emočnú záťaž, ktorú treba uvoľniť, ktorá vlastne sa nevie zregulovať. Takže
dnes už sa nesústredíme toľko na diagnózy, ako na prácu s tým traumatizovaným telom. A väčšinou len terapie, ktoré vlastne pracujú aj s telom, nielen verbálne, tak tie sú účinnejšie v liečbe traumy ako čisto verbálne terapie. Uh, Ešte posledné, čo poviem, je, že lebo boli aj otázky na svoje dcerku, ktorá utrpela traumu a tak ďalej. Tieto cvičenia, niektoré z nich sa dajú pekne využívať aj pri deťoch, že sú, sú to univerzálne neuroafektívne cvičenia, ktoré niektoré z nich sa veľmi páčia aj deťom. Takže tí, čo ste rodičia a chcete niečo z toho odovzdať aj svojim deťom, tak práve, že oni ešte nevedia verbalizovať častokrát svoje skúsenosti ani negatívne a je to pre nich ťažké, tak práve, že tie somatické cvičenia veľmi pomáhajú aj pri deťoch. Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že ste si sem našli cestu. Dúfam, že to bolo pre vás užitočné počuť, čo som vám dnes povedala a že sa uvidíme na somatickej ceste. Budem veľmi rada, keď sa pridáte. Ja sa vždy teším na ten mesiac aj, okrem toho, že to je náročné, tak je to aj veľmi obohacujúce pre mňa. Je to živé. Mám rada, keď je živá interakcia, keď to nie je len nahratý program nejaký, takže tak sa budem tešiť na všetkých, ktorí sa rozhodnete prísť a samozrejme aj na mojich kolegov, psychologov, ktorí sa rozhodnú možno integrovať niečo z toho do svojej praxe. Takže aj tých pozývam. Ďakujem, píšete, že to budete zdieľať s okolím. Áno, toto sú veci, ktoré až teraz sa o nich začíname rozprávať nahlas a tak otvorene. Ďakujem. Keby ste mali nejaké otázky, tak kľudne napíšte.